Takže čaute, začíname s prvým videom. Navlečeme si rukavičky a ideme na to. Prvý projekt máme na Rexku, starú, na ktorej ideme meniť ložiská a ideme mu tak trošku dať dokopy. Máme to takto v takomto boxíku. Toto sú staré diely plastové. To budeme musieť všetko vyčistiť. Sú náhradné ložiská. Nás zaujíma teraz tento rotor. To ložisko celkom hučí. Nás zaujíma ešte toto ložisko. A to je tiché. To by sa teoreticky ani meniť nemuselo, ale robím ten repas pre seba. Takže to spravím na komplet celé. A ešte tu je... Je tu. Používam takéto magnety, aby sa mi tie skutky nestrácali. Ešte tu je toto ložisko. Takto. Čo ma trošku hnevá, že som si neobjednal tento kondenzátor, lebo už je popraskaný, už je starý. Mohol by som vymeniť aj ten vypínač, chcem tam vlastne zachovať tú patinu tej vrtačky, lebo to už nebude vrtačka, ktorá sa bude používať denne. V minulosti už som prebrusoval tento komutátor, takže ten som maličko prebehol so Scotch-Briterom. Mám tu takýto sťahovák na ložiská, to som zvedavý, ako to pôjde. Myslím si, že ani moc ne. Uvidíme, či sa nám podarí niečo s tým vymysleť. Zatiaľ najlepšie stiahol. Skúšame si takto. No a hneď máme problém, Houstone, no. Takže budem si musieť vyrobiť taký nejaký prípravoček. Dáme naspäť. Bezpečnosť pri práci. No, toto sme potrebovali, urobiť si takúto hranu. Bude to, že LTT takzvané. To je dosť halus. Ideme ďalej. Ťažká úloha. Veľmi jednoducho sa to stalo. No už sa nám to pohlo. Bez tej bimbalky by sme boli úplne hotoví. Smrt. Tá mrtka. Čistíme to trochu skočom. Skoč. Je to také trochu poničené bojem, ale bohužiaľ. Výborne. Že toto môžeme asi poskovávať všetko. To môžeme všetko poskovávať.
A môžeme tam ísť za druhé ložisko. No. Vyberieme si takto vazelínku. Toto je taký lepší hranol, čo som si priniesol. Pozrieme si túto, ktoré to bolo. 3, 4 ložiska. Takže to bude toto ložisko. Takže to bude toto ložistečko. Tak do tej špiny by som ho veľmi nerad položil, takže bude to na... A takto si to jemne mázneme. Takisto aj toto ložisko znútra. Okay. Zoberieme tento maličký pičus. Teoreticky by to tam už malo byť. Výborné. Ložisko máme vymenené. Čiže toto by sme mali. Pôjdeme na ďalšie. Toto ložisko. To bude asi to hlavné, ktoré bolo vybité. Vyskúšať to nejako s Božou pomocou spraviť, tak aby to bolo dobré. No. Je blbosť niečo vymýšľať, nejakú Ameriku. Sem budeme páčiť. Bojím sa, že poškodím ten pastorok, alebo poškodím niečo na tom a nebude to dobré, no. Lebo ho proste prax prosto rozpílim, no. Už veľmi precízne. Už prasklo, super. Takže prasknuté ložisko, toto som to... Väčšinou sa mi takto nedarí. Čo ide? Takže asi nastúpi Bimbalka zase na scénu. Bojím sa hrozne, že zarežem do toho plastíku, no. Skôr ma bolí to, aby som nepoškodil túto lopatku, lebo tá prestane rozháňať vzduch a to bude problém potom, no. Hneď som jebol do tej hriadele proste. Či nám to nepovolí? Absolutne. Vyskúšame ešte takýto trik. Kurva, myslím, že to prasklo. A prasklo, výborne. Výborne. Tak sa mi to páči. Takže prasklo nám aj toto, výborne, super. Očistíme to Scotch-Briterom. Takže tu máme vazelinečku a ideme tam naniesť vazelinečku. A to by mohlo presne... Teoreticky... Vybavené ložisko nové. A to, jak to vyzeralo na začiatku zle, že som sa tu motal jak bulhár, tak to dopadlo celkom, alebo respektíve je to celkom fajn. Ideme sa pozrieť na to posledné ložisko, ktoré sa nachádza v tejto hlave. Lebo ja ho potrebujem stiahnuť do tej strany. A to znamená, že ja budem musieť vytlačiť to ozubené kolečko von a následne vylisovať ložisko, potom nalisovať nové ložisko a nalisovať spátky kolečko. No, takže pokračujeme. Toto posledné ložisko, myslel som si to tak, že toto si chytím takto pekne do briciek a budem vyťahovať tento pastorok tým, že budem tu búchať, takže takto nejako si to predstavujem. Kolečko, to žíhanie je vpredu, takže to si zapamätám, že toto žíhanie je vpredu. Toto to bolo takto. Položíme si to zatiaľ sem. To sedlo asi bude trošku vajcové, už to nebude ono úplne. Dôležité je vymeniť toto lóžo. Takže dáme dole zegerovku. Kokso, normálne to funguje, pozrite sa na to. No, ja to pekne sťahujem. Výborne, takže už máme aj toto ložisko dole dokonca. Bombička. Tak toto treba utrieť. Vidíme, že tam rovno prasknú nové ložisko. Vazelinka. Namažeme. To sviští. Skvelo, skvelo. A položíme to ložisko do tej chronty, čo tu máme. No. Ja som si priniesol takéto bytíky. Toto je ono. Ideme. Vytlačilo vazelinku, to znamená, že sme na doraze. Je to hotovo. Potrebujeme aj zegerovečku. A zegerovka už je celkom taká tá kurva. To by možno bolo dobre vymeniť, lebo tu je zohnutá. Vyskúšam mu stlačiť späť. Ale ešte si mážneme aj drážku tej zegerovky. Keď nám aj spod tej zegerovky vyletí vazelina, tak je nám jasné, že je to osadené správne.
Nerad takéto partizánčiny robím, rád pracujem s novými dielmi, alebo respektíve nerad takto prihýbam tie materiály, lebo to potom tráca svoje vlastnosti. Takže to ideme takto, šup, šup a cvak. Tam trochu vidieť, že tá vazelínka odtiaľ vyprskla von. Túto prebytočnú vazelínu väčšinou utieram, lebo to je v podstate len zbytočný lapač špiny. Skúsime si to ešte takto osadiť do hlavičky, rozložíme. No, toto je úplne iná liga. To je dobré, to je super. Toto si pekne povyčisťovať tie dosadacie plochy. Tak to môžeme dať na mázo, taký jemný film. Takže hodíme tam toto a my si sem dáme teraz takto dřevko, takto a budeme tam takto narážať toto. Zoberiem si mázo, dáme mázo. Poničený bojem je z tejto strany. Krásne to tam naraziť. Zoberieme si kláďo. Trošku to takto očistíme. To znamená, že už tam môžeme osadiť aj toto posledné lôžo. Takže my tam takto dáme vazelínu. Úplne s ľahkosťou. Naklepneme. Úplne s ľahkosťou si ho tam priťukneme. Toto ma dosť hnevá, že som poškodil toto tesnenie tu dole. Si zoberiem toto. Mázneme si to sem. Toto má ísť takto. To má ísť podľa mňa takto. Treť. Namažeme si takto ten vnútrajšok. To maže ten jede. Podľa mojich skromných výpočtov bolo toto z tejto strany. Vyčistíme tento neporiadok. Čo si namažem extrémne. Hrebeň namazané. Vložíme si z vnútornej strany toto ložisko. Vyškrapkané. Technicky. Dáme takto. Výborne. Sme šikovní. Toto zložiť. To je moc hezké. Tu máme takýto statorček, takže ja ho takto vykevkujem. Umýval som aj ten vrch. Takto som vyumýval toto telo. Dal som ho s mydlovou vodou a s kevkou som ho proste vykevkoval. Že tam vnútri vidíte tú gumičku. A tá je dôležitá, aby tam bola, lebo to je vlastne vymedzovacia vôľa toho ložiska. Celé som to takto pekne vyčistil, vyumýval. Tá patina je dôležitá, aby tam bola, len som chcel proste, aby to bolo čisté. OK, ideme to skladať. Tak úplne iba taký drobný film zase, aby tam to ložisko proste nebolo na sucho. No. Ale prvé, čo musíme spraviť, je osadiť tento... Dobre. Takže takto. Tak, to je ono. Tie plastové kryty teraz sa akorát sušia. OK, takže mám to našrobované. Ten stator je na mieste, ukotvený. Takže ideme tam vložiť tento rotor a tú prevodovku. Komutátor je čistúčký a ideme donútra. No, zle to tam išlo. Chyba. Obrovská chyba sa stala. Zabudol som podložku. Vnútra podložka. Práve, že nevyťahnem s tým šrobovákom. Fajn. Poďme tam s tým. Tak. Teraz tam nahodíme šrúfky. Takže zoberieme si sem tento vypínač. Len to okevkujem a vôbec sa s tým nebudem srať. OK, ešte vám ukážem na tom vypínači tu vzadu. Skúsim to takto nejako nazoomovať. Tu vzadu je proste taký otvorček, kam takto presne pasuje tento prepínač. Ja to potrebujem opraviť. Vyčistiť. Ukážem ďalší problém. Na tomto vypínači sú tu ulomené také nožičky ďalšie, ktoré sú vlastne oporným bodom, aby sa to nehýbal ten prepínač, takže tie tam budem musieť dorobiť. Navrtal som si tam vrtačkou čapy, teda diery, a vložím tam takýto nejaký čap. Aby som to vlastne, takýto nejaký čap, aby som to vlastne zastabilizoval. Takže tuto urobím čap a potom to zatavím pištolou. No, OK.
Takže pokračujeme v našom technickom okienku. Takže po niekoľko hodinovom boji podoťahujem kontakty. Keby ste chceli vedieť, tak tu prebehla extrémna práca, lebo som sa totálne dodrbal. Som nevedel zložiť, ale nič, nebudem hrešiť, ale proste mal som problém s tým skladaním toho. Takto. Môžeme to zapojiť do zástrčky. Oproti tomu, ako hučal rotín, je to čistá paráda. Takže a ja vám ďakujem za sledovanie. Bolo to náročné, ale Narexka funguje a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Díky.